V rámci tohtoročnej letnej čitárne Potatranského múzea odzneli v Spišskej Sobote 4 prednášky. Od regionálnych až po svetové témy. Posledná z nich bola venovaná africkej ghane. Letná čitáreň Potatranského múzea má už 6-ročnú tradíciu. Za ten čas ponúka svojim návštevníkom množstvo zaujímavých tém. Ostatné 4 boli zmesou všeho chuti. Prvá téma bola venovaná v podstate 70. výročiu ukončenia druhej svetovej vojny. Druhá téma bola venovaná veľmi významnej osobnosti popradskej a to bol teda Avril William Scherfel. Najvyššiu návštevnosť zaznamenala 3. v poradí prednáška o Sýrii. Oslovili sme odborníka na islám a v súvislosti s ničením kultúrnych pamiatok na Blízkom východe a v podstate s udalosťami, ktoré sú tam momentálne, ktoré tam prebiehajú v spojitosti s Islamským štátom. Cestu do čitárne merali návštevníci aj na poslednú prednášku, ktorá zaváňala exotikou. Dnes som odprezentovala svoj ročný život v tejto africkej krajine, tak som sa prišla vlastne podeliť o skúsenosti, o zážitky, o to, ako to funguje niekde inde. Kam konkrétne si pozvala dnešných návštevníkov letnej čitárne? Konkrétne do Ghany. Dostala som sa tam cez Európsku dobrovoľnícku službu. Človek bežne asi v tej televízii nevidí toto, čo sa dozvieme tu na takejto prednáške od človeka, ktorý tam skutočne žil. Takže ja som veľmi spokojná. Aké stopy v tebe zanechala alebo dojmy Afrika? Osobitosť kultúry. Si človek povie, aha, tak toto je ghanské, to ako pristupujú k druhým ľuďom. A potom už kultúra. Počas 2 hodín sa tak návštevníci dozvedeli o Ghane viac, ako by čakali. Síce zabalení v dekách a poslnení teplým čajom, no neľutovali, že prišli. To zaujalo, bolo to pekné. Na iné som žiaľ Bohu nebola, ale táto bola veľmi zaujímavá. Je to exotické a také pre nás neznáme. Sme veľmi radi, že aj v tomto priestore a práve teda v Spišskej Sobote v našej pobočke si našla už nejaké také miestečko. Uvidíme, ako to bude na budúci rok. Možno ešte tiež budeme sa tu stretávať. Radka Novotná, televízia Poprad.